Takže čaute, ja som Conan a vítam vás u novej série. Táto séria bude z hry For Story a ak si môžete všimnúť, bude to na USA servery. Moje meno je Advanger Pro, takže keby dačo. Tuto teraz prišla pošta. No, už som si ju pozeral. Tak, ja si to zoberiem. Tak, dobre. To môžem vyhodiť, takže... A to potom... No, dobre, takže... Ja som preskočil to je začiatočnícke úlohy, než si môžete vybrať tie ONSM a tak. Aby som zbytočne nestrácal čas, ja si pozriem len, že keď som začal nahrávať, dobre. Takže... Ja by som chcel... Dneska aspoň teda troška zahrať. Tak. Čakajte. Moment. Tak, dobre. Ja som späť, len si musím napraviť slúchadlá. Tak, dobre. Šup, dobre. Ja som späť, ja som sa musel vysmrkať. Takže... Môžeme pokračovať. Tak, dobre. Teraz máme ísť vlastne za týmto Oliverom, pobočníkom Oliverom. On nám zadá ďalšie úlohy. Tak, šup, toto ešte od tejto si zoberieme. To on nám, ako máme ísť za Gripanom a dá čo sa ho opýtať, či čo to. To sú len také expiky zadarmo a... Tam pojeme teda samozrejme túto pečať, roxyleninu, toto urobiť. Za tou roxylanou. Dobre. To máme a teraz idem za tou roxylanou. Šup. Tak. Dúfam, že mi to teda... Vybral som si klasa lukostrelec, to je teda na diaľku s kušou alebo lukom. A dúfam, že za neho dlho vydržím, lebo ja pri jednej postave moc dlho nevydržím. Furt mám nové a nové, takže... Že my vlastne ideme sem. Toto. Dobre, tuto si zoberieme, no vlastne odovzdáme úlohu, zoberieme si ďalšiu. A ja si rovno zoberiem aj pecky. Tak, dobre, tak môžeme začať. Dúfam, že ma nezabil, lebo som si ich celkom dozobral, ja mám zatiaľ ešte málo hapiek. Takže... Oj, počkajte. Sú silné zvuky, tak ja to vypnem. Bude to hnusné. Pri tých plošňakoch. Ploškách. No... Zranžováme už aj lodku. Takže nič. Ja som vlastne pri tom tréningovom, čo sme si akože mali najskôr splniť úlohy, než si môžeme vybrať Valorian Derion. Tak ja som vlastne vyhral na lodke, tak mám už 100 striebra teda zo začiatku, to sa hodí. Aj keď neviem, čo si za to budem kupovať, ale tak...
si začnem až tak kúpovať, keď bude 60, keď už bude mať veci ako lepšie na plus 17, 18 a tak. Dobre, toto podostávam. Dobre, goblín. Ja si tú pecku ešte raz zoberiem. Tak, dobre. Tak si ich pekne tuto takto pozabíjal. Šup, somri. Si ich potom aj vylutujem. A to je Duran, pekne. One shot. Šup. Dobre. Vyberáme. Takže ja budem mať troška ako off-screen, ale off-screen expiť, ale väčšinou budú timelapsy a tak. A keď bude voľaká tá misia, tak budú aj takéto ako hovorové videá, keď to tak môžem nazvať. Dobre, vyzerá, že týchto už máme, tak ideme na týchto. Tak, vybereme. A tu je kapa klapky, takže toho si zabijeme. Myslím, že na ofiku je to kapa kusa, alebo tak volá, ako sa volá, tuším. Neviem to isto. Neviem prečo teraz na tohto otočím, ale tak to mi nevadí. Šup, one damage. A, tak nič. Šup. Tak, nádhera. Šup. Dobre, hotovo. Dobre. A ešte si chcem tie pecky dokončiť, takže ja si spravíme, že šup, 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 šup. Tak, všetkých pozabíjame. A dokonca máme už aj lodku. Bronze bar. Čo je bronze bar? Počkať. Jaj, no jasne, to je tu teraz voľaký ten event a to musíte zbierať bronze bary, či čo to, a potom to vymieňate za silver bary, nevyhrali sme, no, a to potom za gold bary a to voľako predávate, alebo je to ako čo aj treba zorková truhla, že vám dá čo padne, keď si to otvoríte, alebo také voľačo. Ešte odovzdám pecky. Šup, level up, 12, nádhera. Ja aj toto nemôžem otvoriť, aha. Pozrieme sa, že koľko nahrávame. Dobre, ešte máme pár minútiek času. Dobre. Takže ja to ešte idem odovzdať a potom sa už s vami rozlúčim. Keď sú to browser, že? To dá, čo z toho padá? To asi musíme mať až ten gold, aby z toho dá, čo padlo, tuším.
Teraz to ticho. Takže ja sa budem teda toto video pokúsiť uploadnúť, render a tak ďalej čo najrychlejšie, aby som hneď aj mohol natočiť druhý diel z tohto úžasného USA serveru z hry For Story. Si ešte takto točíme asi približne tých 11 minút. Tých 15 minút bude asi ten maximum tvojej muziky. Dobre, to nechcem, ja chcem ísť ešte túto tie dve pecky, čo máme odostať. Šup. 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 Tak, a ešte idem predať itemy. Už máme 121 striebra a tu sme o 2 level. Dobre, ne. To budem predávať. Ukáž to, endurance. No dobre, to si nechám, to je odolnosť. Alebo no odolnosť skôr, hej. Dobre, takže ja by som sa s vami rozlúčil, majte sa a